Ahojte, vítajte na kanáli Investovanie pre začiatočníkov, kde sa pozrieme na to, ako sa krok za krokom dostať k finančnej slobode. Dnes sa pozrieme na to, čo je burza a čo výnos. Možno si hovoríte, kto vlastne určuje, či je akcia Apple alebo Tesly stojí 100 alebo 1000 eur. Kde sa to celé odohráva? Naším miestom činu je burza cenných papierov. Je to digitálne trhovisko, kde sa v každej sekunde stretávajú milióny rozhodnutí. Je to čistý súboj medzi ponukou a dopytom. Na jednej strane sú tí, ktorí chcú akcie predať a na druhej strane tí, ktorí chcú ich kúpiť. Ich neustále vyjednávanie o cene je presne to, čo vidíte na tých blikajúcich grafoch. Platí tu jeden hlavný a neúprostný princíp. Záujem vyhráva. Ak sa firme darí, prináša zisky a investori jej veria. Začne sa o ich akcie bitka. 4 burzy, ktoré vládnu svetu. Chceš vedieť, kde sa točia tie najväčšie prachy? Tu je rýchly prehľad top hráčov. NYSE, New York, absolútny kráľ z Wall Street, najstaršia a najväčšia klasika. Nasdaq New York, domov pre tech geekov a gigantov ako Apple či Google. SSE Shanghai, čínsky drak, ktorý rastie raketovým tempom. Euronext EU, európsky mix od Paríža až po Amsterdam. Bez týchto štyroch by globálna ekonomika v podstate zastala. Ktorá z nich tá zaujíma najviac? Burs máme samozrejme oveľa viac, napríklad Deutsche Börse v Nemecku. Prečo radšej investovať, než šetriť pod vankúš? Trhy sú ako schody nahor. Jasné, občas príde pád, ako napríklad bola korona v roku 2020, ale história nepustí. Z dlhodobého hľadiska burzy stále rastú. Je to maratón, nie šprint. Kto si počká, ten zarobí. To bol aj môj prípad. Inflácia, ako vždy, je tichý zlodej. Držať peniaze v hotovosti je dnes luxus. Je to taký prežitok, ktorý bol z minulosti, ktorý si nemôžeš dovoliť. Inflácia ti z nich každý rok nenápadne odhryzne. Investovanie je jediný spôsob, ako tie peniaze nechať zhodnotiť a prinútiť ich makať za teba. Či už to dáš do akcií, do ETF, nehnuteľností, kryptomien alebo zlata, vždy je to lepšie ako ich držať doma. Ako sa tvorí cena na burze? Obrázok vysvetľuje, že cena akcií nevzniká náhodne, ale je výsledkom troch faktorov. Miesto činu – burza. Akcie sa nestretávajú niekde v prázdne, ale na digitálnom trhovisku burze cenných papierov. Tu sa v reálnom čase spájajú príkazy na nákup a predaj. Napríklad firiem ako Google, Apple, Amazon či iné. Druhé – ponuka a dopyt. Je to v podstate nekonečný súboj medzi kupujúcimi a predávajúcimi. Ak si predstavíš váhy, cena sa hýbe podľa toho, na ktorú stranu sa trh práve nakláňa. A po tretie, mechanizmus záujem investorov. Tu platí jedna jednoduchá logika. Čím viac ľudí chce akcie konkrétnej firmy vlastniť, taký vysoký záujem, tým vyššie tlačia cenu nahor. Na grafe v strede je vidieť, ako rastúci záujem vyjadrený v percentách priamo koreluje so stúpajúcou zlatou krivkou ceny. Zhrnutie: burza je mechanizmus, kde o cene rozhoduje dopyt. Keď je hlad po akciách veľký, cena letí hore. Keď záujem opadne, cena klesá. Niekedy môžu byť akcie aj prepálené. To znamená, že hodnota je oveľa vyššia ako reálna cena firmy. Napríklad ako to bolo u Tesly. S&P 500, motor americkej ekonomiky v kocke. Tento index je v podstate rebríček 500 najväčších firiem v USA. Čo nám hovorí tento obrázok? Graf vývoja. Aj keď prišla v roku 2020 tvrdá facka, korona, trh klesol, ale otriasol sa a vystrelil znovu nahor. Dlhodobo je to jasný rastový trend. Top 10 firiem indexu šéfujú technologickí giganti momentálne. Ak investuješ do S&P 500, tvoje peniaze makajú v Apple, Microsoft, Amazon či Tesla. Tieto firmy tvoria jadro tvojho zisku. Sektorový mix. Skoro 30% indexu tvoria momentálne technológie, čo je výhoda, ale aj nevýhoda.
ale zvyšok je tiež rozdelený medzi zdravotníctvo, financie alebo priemysel. Hlavný message: nemusíš tipovať, ktorá firma vyhrá. S&P 500 ti umožňuje vlastniť kúsok celého amerického úspechu naraz. Je to najjednoduchšia cesta k diverzifikovanému portfóliu. Diversification funnel, lievik. Skvelá metafora v strede obrázka. Ukazuje, ako sa stovky firiem z rôznych odvetví, tech, financie, zdravotníctvo a iné, zlievajú do jedného indexu. Výsledkom je stabilita. Koláčové grafy detailne rozpisujú, že tvoje peniaze nekončia len v Apple alebo Microsoft. Sú rozdelené medzi banky ako JP Morgan, zdravotnícke giganty ako Johnson & Johnson a desiatky ďalších sektorov. Hlavné výhody vľavo: zníženie rizika. Ak jedna firma padne, ďalších 499 ju podrží. A za druhé, vyvážené portfólio. Dnes závislí len na jednom odvetví. Trh ako celok z dlhodobého hľadiska vyhráva. Krízy sú len výpredaje, ako to vidíš na grafe. Keď graf klesá, vtedy bol výpredaj alebo niečo sa dialo, ale potom sa cena znova vrátila späť. Vidíš tie červené blesky? Azijská kríza dole 15%, dotcom bublina minus 49%, veľká recesia v roku 2008 minus 51%, alebo COVID minus 20 až minus 30%. Vtedy všetci panikárili a predávali. Ale ako to vidíš, bík vždy vyhrá, to znamená rast vždy vyhrá. Všimnite si tie zelené trojuholníky s tými bíkmi. Po každom jednom páde prišiel ešte brutálnejší rast. Napríklad po roku 2008 trh vystrelil o šialených 240%. A po covide o ďalších 90%. Dlhodobý trend je jasný. Aj keď sú tam prepady, celková krivka ide z ľavého dolného rohu do pravého horného, v princípe pomaly exponenciálne. Od roku 1990 sme sa posunuli z hodnoty okolo 300 bodov za S&P 500 na viac ako 5000. Ročné výnosy, čo je stĺpček dole, väčšina rokov je zelených. Áno, občas príde červený rok ako minus 24% pri invázii napríklad do Ukrajiny v roku 2022, ale hneď potom prišiel rok 2023 s krásnym ziskom 19%. Trh nie je rovná čiara. Budú tam rány, bude tam panika v správach a možno aj strach. Tento graf jasne ukazuje jedno. Čas na trhu je dôležitejší ako časovanie trhu. Kto to nevzdal v roku 2008 alebo 2020, je dnes kráľom. To je tiež môj prípad. Z osobnej skúsenosti viem povedať, že najdôležitejšie je čas. To znamená, keď investuješ do niečoho a počkáš, môžeš dosiahnuť celkom pekný zisk. Samozrejme sú tam aj straty. S tým treba pri investovaní vždycky počítať. Ale momentálne, ako to vidíme aj na tomto grafe, trh sa vždycky otrasie a pokračuje ďalej. Buď s vami, alebo aj bez vás. Toto je historické kladivo na všetky pochybnosti. Ak sa niekto bojí správ v televízii, tento graf indexu Dow Jones od roku 1900 do 2025 mu vysvetlí, ako to v skutočnosti je. Akcie rastú aj cez koniec sveta. Tento graf je dôkaz, že ľudstvo a ekonomika prežijú v podstate čokoľvek. Ukazuje 125 rokov histórie amerického trhu a všetky tie čierne bodky sú správy, ktoré v danej dobe vyzerali ako úplná katastrofa. Zoznam hrôzy. Pozri si aj na tie udalosti. Prvá a druhá svetová vojna. Španielská chrípka, veľká hospodárska kríza, crash z roku 1929, studená vojna, Černobyl, útoky na dvojičky, finančná kríza v roku 2008, COVID, vojna na Ukrajine, ale aj v Izraeli. Vždy sa trh otriasol a pomaličky ide smerom hore. Keď je kríza, ide trošku do strany a potom sa vracia k bičiemu trendu. Keď sa na to pozrie z nadhľadu, tie obrovské tragédie sú na grafe len malé zúbky.
Trh sa z každej jednej strany otriasol a pokračoval v raste. Logaritmická sila. Všimni si, že sme začínali niekde pri hodnote 10 a končíme teda vysoko nad 10 000. To je neskutočná sila zloženého úročenia, o ktorom sme si rozprávali, a pokroku. Bad news versus long term. Hlavný nadpis hovorí, že všetko akcie majú tendenciu časom rásť, dokonca aj napriek zlým správam. Keď na budúce uvidíte v správach v tituloch o kríze, spomeňte si na tento graf. Čo to znamená pre vás? Vy budete vtedy nakupovať. Svet sa nezastavil v roku 1929 ani v roku 1945. Firmy sa prispôsobia, ľudia budú stále nakupovať a ekonomika pôjde ďalej. Tajomstvo nie je v tom predpovedať krízu, ale buď ju prečkať, alebo spraviť nej nejaký výhodný nákup, aby si mal lepšiu cenu do budúcna. A nezabudnite, investovanie prináša riziko. Tento obsah je len vzdelávací a nie je to žiadne finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť. Investujte s rozumom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.